Keďže október nie je len mesiac úcty k starším, je aj mesiac zdravej výživy, tak sme sa rozhodli, že dnešný deň venujeme Dňu jablka. Deti budú ráno rozdávať mamičkám pri vstupe do školy leťovú masku, na ktorej bude vlastne recept z jablok. Červené jablčko, bohoblúčku mám. Olička červené. Jeho jasná farba vytáli. Na tejto školskej akcii sa zúčastňuje trieda 2A s pani učiteľkou Javorekovou, trieda 3B s pani učiteľkou Antalovou a trieda 2C s pani učiteľkou Čarnogorskou. Veľmi milujem tebe to jablčko. Budeme mať súťaž o najkrajšie jablko, nazvali sme to Miss Jablko. S jablkami, bude to tanec v pároch. Kráľajte mi, mamko, drobný šalát. Ale moja Rada, že máme takých šikovných žiakov na škole.